Veľká noc je akýmsi prastarým archetypom, aj preto sa v tej či onej forme potĺka dejinami už tisíce rokov. No a každý si v jej bohatej symbolike dokáže nájsť práve tú svoju interpretáciu. Všetky veľké náboženstvá vždycky akceptovali prastarú vieru človeka v základné cykly, obdobia ročné, zemské cykly proste, ako sa menilo počasie, ako sa vyvíjali rastlinstvo, ako sa rodili zvieratá, ktoré žili. To znamená, boli nejakým spôsobom napasované na agrárny cyklus. Môžeme to vidieť na príklade napríklad vajíčka, kde vajíčko nie je symbolom cirkevným ako takým, ale vajíčko je veľmi starým symbolom života. A práve to prepojenie toho cirkevného s tým svetským alebo s tým poverovým práve je v tom, že tieto atribúty, ktoré sa používali v tom poverovom svete, ktoré mali zabezpečiť úrodu, znovuzrodenie života, tak tieto sa prenášajú do toho cirkevného cyklu tým spôsobom, že napríklad sa posväcuje jedlo obradové, posväcujú sa bahniatka. Oslava Veľkej noci sa líši v závislosti od kultúry či regiónu. Časovým prekrytím s pohanskými oslavami príchodu jary prevzali ľudové tradície z predkresťanských dôb mnoho zvykov i obyčajov. Hlavným prejavom dnešnej Veľkej noci sú práve tieto úkony, kde sa používajú všetky tieto atribúty. Čiže oblievanie, to znamená očistá vodou, šíbanie, čiže dotykom tej zelenej vetvičky, proste aby bol človek zdravý, aby bol dlho živý. A zase obdarovanie vajíčkom alebo jedenie vajíček, to je tiež ten symbol teda toho nového života. Počas tých vekov ľudia postupne zabúdali na skutočný význam tých úkonov, ktoré robili. A viac menej v súčasnosti už ostáva len taká zábavná náplň toho sviatku. A práve tá zábavná náplň toho sviatku, to predstavuje to oblievanie, to šíbanie, obdarovanie vajíčka, dneska už viacej čokoládovými ako skutočnými. Tá veselosť, ktorá sa prenáša z toho cirkevného ponímania do tej svetskej roviny. A tá práve je v tom, že teda ľudia ďalej tradujú ten veľkonočný pondelok ako ponímaní tej tradície hlavný sviatok mimo cirkevného sviatku. No a éra globalizácie otvára dvere novým zvykom aj v rámci Veľkej noci. Myslím si, že prvým základným teda znakom je vlastne to, že sa začali tie čokoládové vajíčka používať, ktoré sú typické hlavne pre Belgicko. Druhý zvyk, ktorý je typický pre germánske krajiny, anglosaské krajiny, to je vlastne to hľadanie tých veľkonočných vajíčok. Dnes zvyknú v niektorých rodinách už sláviť z Veľkú noc aj takýmto spôsobom, pretože hlavne tam, kde sú malé deti, tak rodičia sa snažia tým deťom spríjemniť ten sviatok. Pochádzam z Arkansasu. Táto krajina má reputáciu skôr vidieckého kraja v porovnaní s industriálnymi štátmi USA. Ak by som to mohol porovnať vo vašom kontexte, rozdiel je asi taký ako medzi Bratislavou a Michalovcami. Veľká noc je u nás predovšetkým cirkevným sviatkom. Tradíciou je hľadanie veľkonočného zajaca. Rodičia ich kúpia v obchode, robia sa rodinné fotografie a počas veľkonočného víkendu sa dekorujú veľkonočné vajíčka. Rodičia ich potom na záhrade schovávajú a úlohou detí je ich nájsť v čo najväčšom počte. Konkrétne tento veľkonočný zvyk má samozrejme tradíciu v Európe. Bunny doesn't have to work tomorrow. Bunny has a day off. Vždy na veľkonočnú nedeľu po slavnostnom obede sme hľadali tzv. Zajačika. Zajačik nám doniesol hniezdo. To hniezdo to bol nejaký košiček prútený a v tom sa nachádzali také makety vajíčok a potom v tých vajíčkach väčšinou boli nejaké sladkosti, nejaké cukríky. No a my sme mali z toho obrovskú radosť. Keď sme sa tým chválili nejakým deťom v materskej škole, tak sa na nás pozerali tak zvláštne, pretože tento zvyk vôbec nepoznali. Je to zvyk z Uhrovca a z Trenčína. Pretrval v našej rodine, čiže ako niekedy moja stará mama hľadala toho veľkonočného zajačika, neskôr moja mama, my a teraz samozrejme aj naše deti. Teraz je ten výber sladkostí ako rôznorodý, sú či pipinky, či zajačiky, či vajíčka, ale predtým hľadali aj varené vajíčka, ktoré si nejako ozdobili. Ako si chlapci vyšibú tie veľkonočné vajíčka a majú plno sladkosti, tak dievčatá sú v tomto také ukrátené. Takže my sme to vždy vnímali tak pozitívne, že teda my sme tie sladkosti aj napriek tomu, že sme boli dievčatá, vždy počas tej Veľkej noci mali dostatok.